144 000 spasených v zjavení Jána. Je to číslo doslovné alebo symbolické? Sám som bol svedkom toho, ako sa veriaci vedeli pohádať nad tým, či táto skupina svätých je symbolickým pomenovaním cirkvi alebo vyjadrením doslovného počtu Božieho ľudu doby konca. My sa pozrieme na toto číslo v 7. kapitole Zjavenia a nahliadneme pod povrch jeho významu. Jedna z najdôležitejších vecí je kontext. 6. kapitola končí otázkou: Padnite na nás a ukryte nás pred tvárou sediaceho na tróne a pred hnevom baránka, lebo nadišiel veľký deň ich hnevu a kto môže obstáť? No a potom prichádza 7. kapitola, ktorá dáva odpoveď a vraví, že je to skupina 144 000 zapečatených. Dôraz, ktorý dáva táto kapitola, nie je v čísle, ale v tom, že sú zapečatení. Ak vás zaujíma, čo je to zapečaťovanie, tak si to vyhľadávač a napíšte zapečaťovanie pod povrchom alebo kliknite na odkaz, ktorý nájdete dolu pod videom a tam sa dozviete viac. A my sa teraz pozrieme na túto tajomnú skupinu 144 000. V 4. verši čítame: A počul som počet označených pečaťov 144 000 označených zo všetkých kmeňov synov Izraela. Toto číslo je zložené z 12 krát 12 krát 1000. Tisícka je symbolom množstva alebo kmeňa a dve dvanásky označujú Izrael a cirkev. 144 000 teda predstavuje plnosť cirkvi. Každý Boží služobník je poznačený, nikto nebol vynechaný. Je to úplný Izrael, o ktorom sníval už Pavol v liste Rimanom, keď napísal: Nechcem totiž, bratia, aby ste nepoznali toto tajomstvo, aby ste neboli múdri sami pre seba, že časť Izraela sa zatvrdila dovtedy, kým nevojde plnosť počet pohanov. A takto bude celý Izrael spasený. Ako je napísané, zo Siona príde vysloboditeľ, odvráti bezbožnosť od Jákoba. Teda Pavol vidí v celom Izraeli starozákonný ľud i novozákonnú cirkev. Toto číslo taktiež poukazuje na to, že cirkev je bojujúca, keďže slovo elef, 1000, je základná vojenská jednotka. Táto skupina je baránková armáda, teda cirkev bojujúca, ktorá je usporiadaná do vojenských šíkov po 12 000. Má vstúpiť do najväčšej vojny v dejinách na mieste zvanom Harmagedon. Je to text zo Zjavenia 16:16. Vidíme, že samotné číslo má veľmi, ale veľmi hlbokú symboliku. To, čo nás ale ďalej zarazí, je druhá polovica 4. verša, kde sa píše 144 000 označených zo všetkých kmeňov synov Izraela. Výpis kmeňov v nasledovných veršoch nie je historickým záznamom, keďže sa so žiadnym starozákonným výpisom izraelských kmeňov nezhoduje. Ale tento výpis má teologický význam. 12 kmeňov je vymenovaných v písme niekoľkokrát. 1. Mojžišovej, 4. Mojžišovej, 5. Mojžišovej, 1. Paralipomenom. No so žiadnym z nich sa výpis zo Zjavenia nezhoduje. V Jánovej dobe tieto kmene naviac už ani neexistujú. Počas asýrskeho zajatia bolo 10 kmeňov odvedených do zajatia, neskôr sa zmiešali s inými národmi a zanikli. Zostávajúce dva kmene Júda a Benjamín boli odvedené do babylonského zajatia, no a neskôr tvorili obyvateľstvo v Palestíne, no po zničení Jeruzalema sa roztrúsili do sveta a zmiešali s inými národmi. A preto v dnešnej dobe už 12 kmeňov nezastupuje judaizmus. V 5. verši začína výpis týchto kmeňov Izraela, no ako prvý je vymenovaný Júdov kmeň. Lenže Júda nebol najstarším synom Jákoba, teda prvenstvo vo výpise mu nepatrí. No, je vymenovaný ako prvý, pretože z neho pochádza Mesiáš. Ďalej 6. verš. Čítame tam o Manašeho kmeni. Ten je vymenovaný namiesto Dánovho kmeňa, ktorý je z výpisu odstránený, keďže Dánov kmeň ako prvý prijal modlárstvo, stal sa centrom modloslužby a robil konkurenciu bohoslúžbe v Jeruzaleme. Možno i preto sa v kresťanských spisoch objavuje myšlienka, že bude z neho pochádzať Antikrist. Táto tradícia vychádza z toho, že Dánov kmeň je v starom zákone prirovnaný k hadovi, čo je symbol diabla, ale taktiež k levovi, ktorý je symbolom Mesiáša.
Ďalej 7. verš. V 7. verši čítame o Šimeónovom kmeni. No a Šimeón bol druhorodený, ale tu je až na 7. mieste. No a zrejme preto, že mal prejavy fanatizmu, keď sa kvôli sestre Díne dopustil vyvraždenia všetkých mužov mesta. Môžete si o tom prečítať v 1. Mojžišovej 34. kapitole. No a prichádza 8. verš, kde je vymenovaný Jozefov kmeň. Lenže Jozefov kmeň prakticky ani neexistoval. Jozef je tu vymenovaný namiesto syna Efraima. Tento kmeň bol symbolom odpadnutia a modlárstva, rovnako ako Dánov kmeň. V žalmoch je opísaný ako ten, čo odmietol žiť podľa zákona Božieho. Aké je z tohto výpisu, teda to teologické poučenie? Kmene Efraim a Dán boli síce na papieri členmi vyvoleného národa, tak ako my sme na papieri kresťanmi, ale vonkajšia forma, to jest členstvo v cirkvi, nás nezachráni. Jozef je vymenovaný namiesto svojho syna Efraima zrejme preto, lebo rodič nedokáže svojou spravodlivosťou zachrániť svoje už dospelé deti a tak si každý poniesie odplatu za svoj vlastný život. V 9. verši čítame: Po tomto som pozrel a uvidel som veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Uvidel som, píše Ján. Ján od anjela najprv počul symbolické číslo 144 000, no keď sa obrátil, videl, že zástup je vlastne nespočítateľný. Niektorí veriaci tvrdia, že tento nespočítateľný zástup už je niekto iný. To je nejaká iná skupina veriacich. To, že 144 000 a veľký nespočítateľný zástup z 9. verša je jedna skupina, dosvedčuje spôsob Jánovho vyjadrovania sa. Ján najprv píše počul som a potom v 9. verši videl som. Ján často vo svojich videniach niečo počuje. To, čo počuje, neskôr vidí, ale je to opísané inými symbolmi a z nejakého iného uhla pohľadu. Tak napríklad v Zjavení 5.5 Ján počuje, že zvíťazil lev z pokolenia Júdovho. Keď sa však pozrie, vidí baránka ako zabitého. Avšak oba tieto symboly, lev i baránok, predstavujú Krista. Lev ukazuje, čo Kristus urobil a baránok, ako to urobil. Taktiež v Zjavení 17. kapitole v 1. verši Ján počuje o veľkej smilnici, ktorá sedí na mnohých vodách. No a v Zjavení 17. kapitole v 3. verši ale vidí neviestku sediacu už nie na vodách, ale na šelme. No vody i šelma sú symbolmi pre politické mocnosti alebo ateizmus. A podobne je to aj v Zjavení 7. kapitole. Ján počuje, že počet zapečatených Božieho ľudu je 144 000, keď ich však naozaj vidí obrovský nespočítateľný zástup. A preto verím, že toto číslo je symbolické. No vzhľadom na to, že kľúčové posolstvo je, že musia byť zapečatení, tak nemá zmysel sa hádať, kto má pravdu. Ak chcete vedieť, čo to zapečaťovanie je, tak link nájdete dolu pod videom. Video sa taktiež zobrazí aj vedľa mňa, alebo zadajte do vyhľadávača zapečaťovanie pod povrchom. Nezabudnite si pozrieť aj našu ďalšiu webovú stránku biblickýkomentár.sk a ja sa na vás teším opäť pri ďalšom zamyslení.